Dobrý večer, vážení poslanci, milí občania. Otváram štvrté zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 9. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov z predchádzajúceho zasadnutia, správa o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti z roku 2018, prvá zmena rozpočtu v roku 2019. V počte máme žiadosť pána Katerinca, Jána a Martiny o odkúpenie časti obecného pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Baláža Jozefa a Dušana Hudeca. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Vlka Petra a Juraja Smolára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Máriu Zajcovú určujem za zapisovateľku na dnešnom zasadnutí. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Uznesenie číslo 59 z roku 2017 stále je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 63 m² polovnému združeniu Borský Svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením Borský Svätý Jur ešte nie je podpísaná. Tuto, keď polovníci neprídu podpísať túto nájomnú zmluvu, na budúcom zasadnutí navrhnem toto uznesenie zrušiť, pretože proste slúbili mi to 4.12., že prídu, od tej doby nikto neprišiel. Uznesenie číslo 120 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m² z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m² a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m² Vilme Kovárove, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Elene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Dňa 30.11. bola zmluva podpísaná. Uznesenie číslo 121 z roku 2018 je stále v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu časti pozemku vo výmere 61 m² z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej. Zmluva bola podpísaná dňa 30.11.2018. Uznesenie číslo 126 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu Borský Svätý Jur sumu prenájmu parcely registrácie 1667/20 vo výmere 60 m² na dobu 20 rokov vo výške 100 eur za rok. Takisto budeme postupovať, keď sa polovníci neozvú, tak ako s uznesením z 59 z roku 2017 navrhnem ho zrušiť. Uznesenie číslo 138 je zrušené. Uznesenie číslo 21. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 21. januára 2019. Uznesenie číslo 22 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo členov návrhovej komisie na tomto zasadnutí. Uznesenie číslo 23 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 24 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 25 z roku 2019 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na projekt s názvom Wi-Fi pre teba.
Žiadosť bola podaná 11.2.2019. Uznesenie číslo 26, splnené, obecné zastupiteľstvo schválilo komunitný plán sociálnych služieb obce, aktualizáciu číslo 1, ktorý bol zaslaný Trnavskému samosprávnemu kraju. Uznesenie číslo 27 z roku 2019, obecné zastupiteľstvo neschválilo ponuku na odkúpenie akcií spoločnosti Prima Banka Slovensko, akciová spoločnosť. Uznesenie číslo 28 z roku 2019 splnené. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 138 o prenajme nebytových priestorov žiadateľovi detský folklórny súbor Juránek, nakoľko v tomto uznesení boli zahrnuté aj platby za energie. Uznesenie číslo 29 z roku 2019 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov nachádzajúce sa oproti kotolni v súteréne kultúrneho domu na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľovi detský folklórny súbor Juránek. Zmluva s detským folklórnym súborom bola 21. januára 2019 podpísaná. Uznesenie číslo 30 z roku 2019 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival v Autokempe Tomky v termíne 23.8. a 24.8. spoločnosťou MPL Logistik Malacky za cenu prenajmu 2000 eur. Uznesenie bolo spoločnosti MPL Logistik zaslané. Zmluva o najmä je rozpracovaná. Uznesenie číslo 31 splnené. Obecné zastupiteľstvo konštatovalo, že v prípade žiadosti žiadateľov Jana Katarinca a Martiny Katarincovej o odkúpenie pozemku z parcely registra C číslo 1026/1 vzniká nová parcela a register C číslo 1026/14 zastávaná plocha o výmere 38 m štvorcových. Ide o dôvod hodný osobitného zreteľa, keďže tento pozemok tvorí súčasť dvora rodiny Katarincovej. Zámer obce Borský Svätý Jur previesť majetok obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol od 15.2.2019 zverejnený na webovej úradnej tabuli a vo vievesnej skrinke pred obecným úradom. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenie. Číslo 59 z roku 2017, 120 z roku 2018, 121 z roku 2018 a 126 z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. So správou z kontroly evidencie majetku a ďalšej kontrolnej činnosti za rok 2018 nás oboznámi pani kontrolorka. Nebudem to celé čítať, len tak zhrniem. Jedna kontrola bola z kontroly evidencie majetku, ktorá sa skladala z viacerých častí majetok a zásady hospodárenia. Tam som vypísala, že čo by malo mať a čo by vždy malo schvaľovať zastupiteľstvo. A potom som tak vypísala stručne všetko, čo máte v zásadách. Čiže v podstate je tam všetko to, čo je v tom ustanovení. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje vždy. Ako zistenie som napísala, že hoci teda o tom hovoríte, ale nie sú určené tie cenové hladiny a rozpätia podmienok, za ktorých je obecný majetok sa budáva do prenajmu alebo predáva. Či už je to teda, ja som pozerala majetok stavby, budovy stavby, hej, lebo to sú stavby a z toho ešte sú budovy. To je také užšie členenie. Potom neurčenie v zásade hospodárenia, ako sa majetok zverí do užívania. Mám ešte v pláne urobiť kontrolu takúto obdobnú na škole a potom sa nám to spáruje, lebo potom prídem k tomu pri tom poistnom. Čiže to by bolo dobre tam doplniť.
Čiže aj som napísala také odporúčanie, nevidím to ako nejakú katastrofickú chybu, ale teda, že bolo by dobre to tak ako doplniť. Čiže tie zásady máte z roku 2010 a v roku 2012 sa menil zákon o majetku obci, tam bola taká výrazná zmena. Potom som to pozerala z hľadiska majetok a evidencia v účtovníctve, tam som pozerala, ako je to na účte 021 stavby, kde sú aj stavby, kde sú aj budovy, tam to sedí s tou hlavnou knihou. Potom majetok a kataster nehnuteľnosti, tam som vám vypísala vlastne toto, čo je tam zoznam, to je všetko, čo je na LVčku a som to porovnávala s tým inventúrnym súpisom. Všetko tam je, len som tu písala, že tá osvetová beseda, prevádzková budova, čo tá budova v tom kempe, tak som zistila, že to sú také tie plechové budovy, hej. Stavebný zákon hovorí o tom, sú tam dve také ustanovenia, že za budovu sa považuje stavba, ktorá je pevne spojená so zemou. A čo som nevedela, ale som sa tam dočítala, ešte aj budova, ktorá je zastrešená. Čiže môže byť taká holá, hej. Zase som tu teda napísala, že teda niektoré tie budovy pod tými číslami, ktoré sú bez toho súpisného, aj som tam vám vycitovala to z toho zákona, takže teda mali by byť, lebo vyhláška 31 hovorí, že každá budova má súpisné číslo. Takže v tomto prípade som aj ja taká na pochybách, že nie som taký legislatívec, že teda je napísané, že súpisné číslo sa určuje každej budove, len sú takéto budovy, ktoré sú takého technického rázu, lebo ešte napríklad môže mať obec garáž, hej, alebo takéto veci, takže či to treba, ale na úrade vedia. Tu som dala, že odkonzultovať to teda s tým katastrálnym úradom, hej, s prihliadnutím na to, že teda čo je v tej legislatíve, čiže ako všetko je tam, ešte tu je hydroglobus, to je tiež taká stavba technickej vybavenosti, hej. Inventárne karty, tie sú evidované elektronicky, to som tu popísala. Je tam majetok, ktorý vlastne sa preberal ešte z rokov 1990-91, kedy sa prešlo na to elektronické evidovanie, hej, už sa to tak nevedie ručne. Majetok a využiteľnosť, tu som vám vypísala, neišla som do nájomných zmluv ako takých, ale to, čo teda vlastne prenajímate, že tie všetky nebytové priestory, ako v kultúrnom dome, pre koho nájomné zmluvy, byty, základná škola prenajíma telocvičnú, lebo základnú školu má v majetku obec, takže aj to tam patrí. Potom budova zdravotného strediska, osvetová budova. A zase som tam napísala, že teda toto by bolo dobre tie podmienky tam nejako určiť. A majetok a poistenie, to je v poriadku, lebo máte majetok poistenie, to je veľmi dôležité kvôli nejakým tým živelným alebo nejakým udalostiam, je to v ČSOB, tá prvotná zmluva bola z roku 2015 a pozerala som aj dodatky, sa to každý rok aktualizuje. Čo som zistila, najprv bola budova základnej školy poistená v majetku, potom si to základná škola poistila a teraz opäť prichádza k ďalšiemu dodatkovaniu, tak zase bude základná škola, čo by malo byť správne, pretože ju má obec na svojom LVčku, tak zase bude poistená ako majetku obce, tak by to malo byť. Takže tam bolo také, že aj škola to si poistila, ale podstatné je teda, že to niekto poistil, hej, ale malo by to byť na obci, čiže tu je zhrnutie. Neboli tam nejaké výrazné nedostatky, niektoré sme si s pani starostka ekonomko odkonzultovali, že by bolo dobre na ten katastér zájsť, aby sa teda vedelo ten hydroglobus a ešte také tie budovy, že či to teda označovať tým súpisným číslom alebo nie. Vyhodnotenie uznesení som tu. To je. Tam sa to výrazne polepšilo, lebo to tak pozerám. Odtedy, čo som robila tú kontrolu uznesenia, aj to sú pekne vyhodnocované.
kontrolu som robila toho zákona 18, nešťastný, vyše 50 strán. Tam som sa teda zamerala na tie ustanovenia, že či teda vôbec máte, lebo som hľadala ustanovenie, kde by bolo, na základe čoho sa obce dali robiť nejaké smernice, podľa 122 bývalej sa robil bezpečnostný projekt. Teraz je to, už nazvali to veľmi tak múdro prijatie primeraných technických organizačných opatrení na ochranu osobných údajov. Je povinnosť zabezpečiť personálny subtrát, zodpovednú osobu, čo som tam teda napísala, že máte smernicu, máte, kto ju robil, tam mi chýbalo trošku, že nebola zmluva, pretože tie veci okolo toho boli tam veľa a bolo by dobre, keby v zmluve bolo zakotvené, že čo tá firma má urobiť alebo nemá, hoci keď sa to teda robilo, tak asi veľmi ťažko to aj z toho zákona zadefinovať úplne presne, čiže zodpovednú osobu máte určenú a ešte bolo treba, že informácie, ktoré sa zverejňujú, lebo tam som vám citovala ten zákon, ktorý to upravuje, čo sa má zverejňovať v rámci nejakých príloh, takže tu som napísala, že ten posvrnutie, že informácie, že obec má spracovať a nemá zverejnené, už som si to dneska overovala, už sú aj zverejnené, hej. Som to nepozerala, ale už to zverejnili, lebo to posielali tomu webmajstrovi, takže už to aj dal na web. Teraz tematické kontroly, aktualizácia všeobecných záväzných noriem. Tu som vám vypísala, že z tej predchádzajúcej kontroly, čo sa robila VZN-ka, tak som tam vypísala plnenie. A potom ešte kontrolné ohľadne doteraz. Podmienky predaja výrobkov, toto určite treba aktualizovať, to VZN-ko o predaji na tých trhových miestach, to je veľmi staré, ešte sú tam foruny, takže to už úrad o tom vie a VZN-ko verejných priestranstv, lebo sa aj zákonom 369 zmenilo definícia verejného priestranstva, dokonca je teraz zakotvené, tu som to písala, áno, paragraf 4 odstavec 5 je napísané, že obec vo veciach územnej samosprávy ustanoví nariadením, a teraz je tie názvy ulic, pravidlo udržiavania čistoty, predaja v obchode, miestneho referenda, ďalšie podrobnosti, ak tak ustanovuje zákon, ale tieto, no, je zase sporné, či to píše sa, že ustanoví, či teda to musí obec, alebo len to, prečo vypísali, som to komunikovala aj s ostatnými kolegyňami, tiež to tak vidia sporne, ale asi by to bolo, ešte možno dám dotaz na zákonodárcu, že ja to teda asi vysvetlím, lebo nenašla som k tomu nejaký komentár. Konkrétne tie ulice? No áno, lebo v Novej Kliše z Deviny, čo je z minulého roka, tak je tam napísané ten paragraf 4 odstavec 5, že opäť vo veciach územnej sa ustanoví nariadením, hej? Čiže pre mňa to vyplýva, že mali by ste mať VZN-ko určite o názvach ulice verejných priestranstv. Ale napríklad som to aj konzultovala s vašou kontrolérkou Malacka, tiež som tak tomu stávala, že tiež si to nevie vysvetliť, toto sú tie ustaliacich zákonov, lebo že dobré mesto určite má VZN-ko ulice, lebo musí, hej. Ale vy v menších obciach väčšinou máte, že ja neviem, horný koniec, dolný koniec. Je na školenia mám povedať, čo tak sa nesmie premenovať ani ulice, ani prečíslovať ulice. Keďže sú prezidentské voľby a potom sú ešte voľby, ale Európskeho parlamentu, nás sa to týka, že kedy v auguste. Nebola som na tom školení, hovorím, sa nám to javí také, že ja som si to vyložila tak, že malo by byť, tak som si hovorila, že pozriem, že či máte a upozorím len na to, ale som rada, že mi to tiež hovoríte, lebo je toho veľmi veľa, takže si myslím, toto, čo tu je,
takže by tá obec mala mať, takže budem na to pozerať, že či teda potom, jak hovoríte po tých voľbách, že by sa to prijalo, lebo tam je totiž ten problém, že ani myslím, obce nemajú problém s tým, že označiť si tie ulice, tak si sadnete a vymyslíte si názvy, napíšete väzdenko. Len problém nastáva v tom, čo nám zvyní, že teraz podnikateľské subjekty všetko zmení dokladom, občania všetko zmení. Čiže toto je také, taký problém, aj teda ľudia potom... Aj obec nemusí takisto, keď niekde majú to na nejaké ulici, tak musí... Čak to je to, ale ako obec, ja to s tým je taká, ale tí občania, že teda aj tie podnikateľské subjekty musia všetko mení. Čiže viete, aká je to tortúra, no ale bohužiaľ, no. Dobre, takže len teda vidíte, že som sa tomu venovala. Takže tu som aj dala návrh opatrení, starostka bez problémov, áno, že teda to budeme sledovať a spravíme. A no, potom už len tieto, čo som robila, stanoviska k ZEU 2017 a nový ste robili v minulom roku, na roky 19, všetko. Ďakujem, že sa môžem vstúpať. Pani kontrolorky, niečo v správe? Ten rok kontrolovaný bol
No, čo sa týka poistenia majetku, pani kontrolórka to kladne hodnotila, lebo prehodnocujeme s poisťovačkou tieto zmluvy, aj sme sedeli minulý týždeň, stretneme sa ešte, čo sa týka nejakých budovy, ktoré sme zhodnotili, prevrsti už strechu sme opravili, alebo ešte aj na tú základnú školu si sadneme. A čiže tým pádom, že máme u jednej poisťovne, tak čerpáme tam zmluv nejaké zľavy. Ak dovolíte, dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti za rok 2018. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Poprosím pani účtovničku, aby nás oboznámila so zmenou rozpočtu číslo 1 v roku 2019. Vážení poslanci, vážení prítomní, obec predkladá prvú zmenu rozpočtu v tomto roku. Je to vlastne návrh, ktorý bol prerokovaný na dnešnej finančnej komisii. Čo sa týka tých presunov finančných prostriedkov, alebo teda navýšenia, pri tejto prvej zmene sme vlastne vychádzali iba teda z údajov, ktoré sú doposiaľ známe. To znamená, že vieme, že sa zvýši výnos dane oproti pôvodnému rozpočtu. Tá suma predstavuje 34 424 eur, ten rozdiel, to navýšenie. A upravuje sa transfer na prenesené kompetencie pre základnú školu. Ten bol schválený v pôvodnom rozpočte 360 700 eur a upravený 405 975. Čiže toto sú financie, o ktorých už vieme. Pri tejto zmene rozpočtu sme vlastne nemohli vychádzať ešte zo skutočného čerpania tohto ročného rozpočtu, nakoľko teda iba vlastne začína sa účtovať, takže nemôžeme tam zatiaľ nejaké presuny robiť. Čiže týchto 34 424 sme vlastne rozdelili na bežné výdavky. Týka sa to kapitoly obec, ide o údržbu a opravu stodoly. Tam vlastne v pôvodnom rozpočte bola 0, upravený rozpočet sa navrhuje vo výške 5000 eur. Na kapitole kultúrne služby ide vlastne o vymalovanie určitých miestností kultúrneho domu. Tam bolo na položke na položke všeobecné služby rozpočtované 1930 eur. Navýšenie navrhujeme na 4930 eur. Ďalej na kapitole verejná zeleň vznikla potreba opravy mostíka na osade Dolné Valy. Tam bolo na tejto kapitole rozpočtované pôvodne na údržbu verejných priestranstiev 4000 eur. Navrhujeme zvýšiť na 9000 eur. A na kapitole kultúrne služby chcela by opäť vybudovať bezbariérový vstup do budovy kultúrneho domu a ešte aj do domu smútku. Tam bolo na položke útržba rozpočtované 3000 eur, navrhujeme upraviť na 5000 eur. Z týchto bežných výdavkov sa potom z navýšených bežných príjmov sa potom ešte dofinancuje vlastne školstvo, kde teda vznikla potreba zo zákona navýšenie na navýšenie miest, to sa navyšuje o 23 tisíc eur. A upravuje sa tu, tak ako sa upravoval v príjmovej časti, ten transfer na prenesené kompetencie z pôvodných 360 700 na 405 975. Toto sa týka bežných výdavkov. Čo sa týka kapitálových výdavkov, na kapitole bytová výstavba je pôvodne rozpočet 0, na položke realizácia nových stavieb je tam vlastne o prefinancovanie teda sieti na nových stavebných pozemkoch. Navrhujeme upraviť rozpočet na 83 tisíc eur a ďalších 10 tisíc na tejto položke na ďalšie územné konanie na nové stavebné pozemky. Na kapitole kultúrne služby potrebujeme zakúpiť nový kotol do kuchyne, nakoľko tento teda v dezolátnom stave tečie. Takže rozpočet navrhujeme upraviť na 3750 eur.
a na kapitole vysielacie služby teda chceme zakúpiť vlastne vysielacie zariadenie, ktoré už máme teda skúšobne nainštalované a stojí to teda 2462 €. Z toho dôvodu, že vlastne nemáme krytie týchto kapitálových výdavkov, tak obec bude teda nútená vlastne urobiť prevod prostriedkov z rezervného fondu. V pôvodnom rozpočte bolo 191 948 a navrhujeme ho upraviť 275 328 €. Toto teda, takto sme sa zatiaľ dohodli na finančnej komisii. Čo sa týka ďalších žiadostí, teda, ktoré prišli na obec do organizácií, tak sme sa vlastne dohodli, že až teda ukončím prvý kvartál, tak v zásade finančná komisia to bude koncom apríla a tam teda potom prebereme žiadosti tých žiadateľov o navýšenie dotácií tých organizácií a potom vlastne už uvidíme, že kde sa vlastne dá urobiť nejaký prezent alebo nejaký pohyb. Takže toľko zatiaľ k tomu. Dobre, ďakujem. Ja chce sa niekto spýtať, pani účtovníčke? Nech sa páči, pán Valaš. Máme tu na navýšené výdavky. Je to zhruba 15 000 €, presne to 15 000 €. Z toho 11 000 obračov kryjeme z navýšenia výnosu z daní. Máme krytie aj tých zvyšných 3 500? Áno, to je, áno. Navýšenie bežných príjmov pokryje tie bežné výdavky. Aha, no pretože... No, tie bežné výdavky, áno, áno. To bolo po konzultácii, tak ako mi dala starostka, že to má narátané, že toľko treba, tak toľko som to mal. No ešte sme sa teda na finančnej komisii bavili o tom, že vlastne tí, čo tu neboli, tak pre nich to je nové, teda že vznikla nám havária, že máme vytopenú krytnicu, s tým sa nerátalo a ešte teda sociálne zariadenie pánske, takže to sa bude musieť riešiť, tak, aby ste teda vedeli. No, áno, 300 000. To znamená, že keby sme toto minuli, tak nás zostane 25. Áno. Keby sme realizovali všetko. Áno, áno, ale potom zase budeme vychádzať, ako vlastne bude vysledovať hospodárenia pri závrhu. To je jasné, ale... Takže je teoreticky možné, je to reálne, že tam bude ďalšie navýšenie, ale teda takto to je ku koncu roka tých 300 000. Áno. Áno. A predsa my máme pred sebou úmysel urobiť niečo, dajme tomu šističkou alebo statinko niečím, takže to sú tiež dosť dôležité veci a to nehovorím o tom, že sú tu požiadavky na
neviem, dotácii pre organizácie a tak ďalej, to samozrejme sa nemôže prejaviť. To sa musí vykryť teda z tých bežných bud navýšenia, alebo teda z presunu bežných. Takže uvidíme. Nemohlo by sa to zapracovať do čerpania rezervového fondu, keby som nevidela, že toľko tam není, to sa nedá. Tých 300 tisíc. No, hovorím, že uvidíme, aký bude výsledok hospodárenia pri záverečnom účte. Dobre, ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 1 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v prípade žiadateľov pána Jana Katerinca a Martiny Katerincovej súhlasilo s odkúpením pozemku parcely registra C z parcely 1026/1 z dôvodu hodného osobitného zretela. Zámer bol vyvesený na úradnej tabuli a vo vyviesnej skrinke. Tak teraz by som si navrhla prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje odpredaj pozemku parcely registra C číslo 1026/1. Vzniká nová parcela registra C číslo 1026/14. Ide o zastavanú plochu o výmere 38 m štvorcových za cenu 1,5 eura za 1 m štvorcových kupujúcim Jánovi Katerincovi a Martine Katerincovej, obidvaja bytom Borský Svätý Jur číslo 483. Ide v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obci v znení neskorších predpisov o dôvod hodný osobitného zreteľa. Dôvod osobitného zreteľa spočíva v tom, že novovytvorený pozemok tvorí súčasť dvora rodiny Katerincovej vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku, kde nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca a obec tento pozemok nevyužíva pre svoje potreby. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Navrhujem na pondelok 11.3.2019 pracovnú poradu poslancov a poprosila by som, aby do ukončenia dnešného zasadnutia ste si pozreli termíny, či tento termín vyhovuje. Hodinu si môžeme dohodnúť po ukončení zasadnutia. Na pracovnej porade sa budeme venovať žiadostiam o odkúpenie pozemkov v pondelok 11.3. Zámeny pozemkov, že sa dohodneme. Vysporiadanie pozemkov pod cestami. Chcela som návrh na zmenu rozpočtu číslo 2. Dohodli sme sa, že tá bude až v apríli. Tak. Dnešný deň 4. marca bol veľmi hektický. Účtovničky obce boli na školení ohľadom účtovníctva a rozpočtovníctva. Ďalej bolo školenie k voľbám, ktorého sa zúčastnili pracovníčky pani Kolová a Vachajová.
A dnes o 18. hodine je výročná členská schôdza GPZ Záhorie na Smrdákoch. A dnes bol aj 30. snem Združenia miest a obcí Záhorie, na ktorom sme sa pripravovali na veľký snem z MOS, ktorý bude 22. a 23. mája. Prvé mesiace roka 2019 boli poznamenané veľkou chorobnosťou. I keď nebola chrypková epidémia, chrypka sa vracala a každého pracovníka navštívila dvakrát, pretože nebola dôkladne vyležená. Snehovú kalamitu sme zvládli a aj uhrňanie chodníkov, kde je teraz povinnosť prenesená na obce, sme vďaka tomu, že pracovníci pracovali aj počas sobot a nedeli, či už uhrňali chodníky alebo solili, aj túto situáciu sme zvládli. Mesiac február bol pomerne teplý, najmä druhá polovica. Keďže už nebol sneh, bolo vidno nelegálne skládky, pracovníci obce ich likvidovali smerom na Pesermenskú cestu, na ploche za Tehelňou, upratovali pod Borovicou na Cintoríne, vyčistili aj zberný dvor a čistili aj cesty pri Obrubníkoch. Opäť nás prekvapil dobrovoľníckou prácou pán Gabriel Hladík, ktorý vyčistil priekopy od obce smerom na Kuklov až po Kuklovský kataster a upozornil na veľkú čiernu skládku pri Topoloch. 25. januára o 17. hodine boli vyhodnotení najlepší atléti z Borského svätého Jura a 26. januára sme zorganizovali vyhodnotenie detského bežeckého pohára. 29. januára sme odoslali monitorovaciu správu na projekt zlepšenie technického vybavenia učební v základnej škole Borský svätý Jur. 5.2. sme požiadali o zaslanie cenových ponúk na elektrický kotol do kultúrneho domu. Požiadali sme 4 firmy, z ktorých nám poslali ponuky iba 2. 6. februára zasadala kultúrna komisia. 8. februára na Mestskom úrade v Skalici bola predstavená štúdia uskutočniteľnosti Moravskej cyklotrasy za účasti pracovníkov Trnavského samosprávneho kraja, štátneho vodohospodárskeho podniku a starostov z príslušných katastrov. 15.2. sme sa stretli v Senici v kancelárii na západoslovenskej energetike projektant a pracovník západoslovenskej energetiky pán Mikula a bol odsúhlasený projekt na vybudovanie elektrickej siete v IBV pri ihrisku. Geodet zakreslí do geometrického plánu sieť a obecné zastupiteľstvo odsúhlasí vecné bremeno a na základe toho sa urobí so západoslovenskou energetikou zmluva o spolupráci. 16.2. chodili fašiangári na Tomkoch a večer bol v kultúrnom dome Maškárny ples. 18.2. Slovenský Červený kríž zorganizoval odber krvi. 19.2. bolo pracovné stretnutie župana Trnavského samosprávneho kraja, pána Jozefa Vystupiča, s predstaviteľmi miestnych samospráv okresu Senica. Ambíciou tohto stretnutia bolo pokračovanie dialógu regionálnej samosprávy s mestami a obcami, ktoré bolo naštartované minulý rok po nástupe nového vedenia Trnavskej župy. 10. februára sme skompletovali žiadosť na Wi-Fi pre teba. 17.2. v nedeľu romskí občania z nejakých iných dedín v zbernom dvore zobrali železo, naložili veľkú chladničku a na malom nákladnom aute s českými ešpezetkami odišli. Občan, ktorý bol na cintoríne, ich upozornil, na čo dvaja reagovali hádzaním kameňom a vytiahnutím laty, s ktorou sa zaháňali. Po prevzati kamerového záznamu sme zistili, že v noci od 1. do 2. hodiny boli ďalší návštevníci v zbernom dvore. Ešpezet sa nedala identifikovať. Incident sme oznámili polícii. 22. zasadala prvýkrát okrsková volebná komisia. 25.2. sme boli na Dolných valoch ohliadnuť stav mostíka nad potokom. Na základe fotografie obyvateľa Dolných valov, pre niektorých je to vlastne jediná prístupová cesta k svojim nehnuteľnostiam. 27.2. sme zistili vydute obkladačky na pánskej toalete. 1.3. asi v skorých ranných hodinách praskla hadička pod umývadlom na dámskej toalete.
V pivnici zatiekla miestnosť, kde je umiestnená vzduchotechnika a časť knižnice. 4.3. bola odoslaná žiadosť na tretiu etapu rozšírenia kamerového systému. 25.2. nám verejná obstarávateľka doručila dokumentáciu verejného obstarávania k projektu zlepšenia technického vybavenia učební v základnej škole a v školskej knižnici, ktorú sme poslali na administratívnu kontrolu na Trnavský samosprávny kraj. Opakujeme verejné obstarávanie na multifunkčné ihrisko a verejná obstarávateľka dokončí obstarávanie na územný plán. Dovolím si vás oboznámiť so situáciou ohľadne fašiangov. Pán Kopčak, ktorý už po viac rokov organizoval chodenie maškary po dedine, na konci fašiangu plánoval tak urobiť aj tento rok. 16.2. fašiangári chodili na Tomkoch a 2. marca bolo naplánované, že budú chodiť v Borskom Svetom Jure. Namiesto toho, čo skupina mala byť súdržná, jeden člen mal iný názor a začala sa SNS-ková vojna. Pán Kopčak na Facebooku oznámil, že on fašianky poriadať nebude a oznámil to aj na obci. Jeho manželka v týždni mala termín pôrodu, musel sa starať o syna a takisto aj chodiť do práce. Zrejme mal toho dosť a ďalší problém nepotreboval. Nový záujemca o organizovanie fašiankov v sobotu nič nezorganizoval. Pán Kupča sa rozhodol časť peňazí, ktoré si našetrili, chcel dať ušiť jednotné košele pri tých fašiankarov, venoval materskej škole. Doniesol aj podpisy so súhlasom ostatných členov. 27. februára nás Ministerstvo životného prostredia oboznámilo o 33. výzve a poslalo nám oznam o nedodržaní lehoty. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky ako riadiaci orgán pre operačný program Kvalita životného prostredia oznamuje žiadateľom, že v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zameranej na triedený zber komunálnych odpadov a zhodnocovanie biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov v rámci prvého a druhého hodnotiaceho kola z dôvodu veľkého počtu posudzovaných otvorených výziev a s tým súvisiacím veľkým množstvom predložených žiadostí o nenávratný finančný príspevok nebude môcť ukončiť konania o žiadostiach o poskytnutie nenávratných finančných prostriedkov v stanovenom termíne 70 pracovných dní od termínu uzavretia príslušného hodnotiaceho kola. Riadiaci orgán si zároveň dovoluje žiadateľov uistiť, že vynaloží maximálne úsilie na minimalizáciu doby nevyhnutnej na vydanie rozhodnutí o žiadostiach o nenávratné finančné prostriedky. Toto je prvýkrát oznam, ktorý nám bol zaslaný na obec o nedodržaní termínu zvyhodnocovania žiadosti. Výročné členské schôdze sa konali 9.2., kedy mala výročnú členskú schôdzu, mal futbalový klub. Ich cieľom je zvýšiť počet členov, získať financie formou sponzorov. Kladne kvitujem záujem vedenia futbalového klubu získať financie, pretože chceme z futbalového areálu urobiť areál športu. Pre futbalistov je dôležité vybudovať tribúnu a ak spojíme sily a niečo vybudujeme aj svojpomocne, verím, že náklady sa znížia. 2. marca bola výročná členská schôdza Spolku vyslúžilých kolejákov. Je to organizácia, ktorá v Borskom Svetom Jure má 10 členov. A po výmene vedenia na zväze vyslúžilých vojakov v Bratislave je vidieť oživenie zväzu a záujem o spoluprácu. Vedenie zväzu by chceli osloviť najmä mladú generáciu a zapojiť ich do činnosti. 10.3. bude mať výročnú členskú schôdzu hasiči a zajtra bude mať výročnú členskú schôdzu jednota dôchodcov. Dovolím si upozorniť na odstavky elektrickej energie. Na webovej stránke obce sa bude hlásiť a v miestnom rozhlase takisto, že z dôvodu vykonávania plánovanej práce na zariadeniach distribučnej sústavy budú v dňoch 18., 19., 20. a 21. bez dodávky energie vyhlásené čísla domov. Upozorním, že ak je odstavka plánovaná, túto skutočnosť vopred oznamujeme občanom. Ak však príde k prerušeniu dodávky elektrickej energie bez upozornenia, vtedy sa jedná o poruchu na sieti.
Vláda Slovenskej republiky na svojom zasadnutí 20. februára schválila uznesenie číslo 63 harmonogram organizačno-technického zabezpečenia volieb do Európskeho parlamentu v roku 2019. A tieto voľby sa budú konať 25. mája. V súvislosti s povinnosťou obce podľa paragrafu 10 odstavec 1 zákona číslo 79 z roku 2015 o odpadoch má obec povinnosť vypracovať program odpadového hospodárstva. Povinnosť vypracovať program odpadového hospodárstva má obec, ktorej produkcia komunálnych odpadov, vrátane drobných stavebných odpadov presahuje 350 tón, alebo ktorej počet obyvateľov prevyšuje 1000. Obec je povinná predložiť vypracovaný program príslušnému orgánu štátnej správy odpadového hospodárstva na posúdenie v súladu s ustanoveniami zákona o odpadoch a so záväznou časťou programu kraja do 4 mesiacov od vydania programu kraja. Čiže do konca asi júna by sme mali tento program odpadového hospodárstva predložiť na Trnavský samosprávny kraj. Toľko z informácií, nech sa páči, otváram diskusiu. Pani Kadlicová, dovolím si vstúpiť do tejto debaty. Ja som poslancov oboznámila s tým, že máme tam uskladnené kosačky a je tam aj bezpečnostné zariadenie. Teraz sme preto dali do rekonštrukcie stodolu, aby sme tieto kosačky mohli tam premiestniť. Je tam aj iný obecný majetok, čiže my to miesto potrebujeme, preto sa dalo do rozpočtu
5000 eur, aby sme bezpečne mohli tam tieto posačky umiestniť. My hovoríte o posačke, ale túto posačku my jednu jedinú, ktorú máme funkčnú, využívame na uhrňanie snehu, na celé leto od jary do jesene, na kosenie, na zbieranie listia. Čiže postupuje sa v tomto, ja som poslancov upozornila, že my nikde inde tento majetok nemáme kde umiestniť. Starosta, je to obyčajný traktor, ktorý môžete dať sem, keď sa tu nic nedieje, máte kamer, milión 5, to je výhovorka, posačka, áno? Teraz 5000 na 100 domov, budeme to riešiť ďalšieho pôl roka. Potom sa budeme ďalšieho pôl roka riešiť nejaké stavebné úpravy, peniaze a tak ďalej. Ďalší 1 rok, 2, 3, áno? Takto sme to, takto to riešime? Ja by som sa chcela opýtať, kde má pán Pajal problém, keď je tam miestnosť, kde doteraz sa tie očka robili a on sa rozhodol, že ich tam robiť nebude. Mohol sa to len vymalovať, urobiť dočasne, slúbi sa mu, že toto keď sa porieši, tak tá miestnosť za to sa urobí. Ale on by tiež mohol byť ústretný našim občanom, hlavne tým starým, čo musia chodiť peši dole dole. Ja vidím problém momentálne v tom, že pán Farad nemá záujem. Pretože tu je na jeden problém, čo som je to jeden člen. Je to jeden člen. Ja som s tým momentálne oznámená, ale problém je v tom, že tam sa tie ošetné tým robili. Ja počas som za ním bola, ale ja viac urobiť nemôžem. Vy ste tu na to, aby ste s tým ja niečo robili. Ja viem o tom probléme, že pán Farad tam tie omše slúžiť nechce. Čiže ako to on ľuďom podá, my nevieme. Ale on tu je pre nás. My neslúžime nemu, on slúži nám. Zároveň, v dnešnej dobe cirkev je na takej hranici, že on musí bojovať po každú jednu ovečku, a ne aby my sme ho prosili. Ale tam je nejaké cirkevné právo, je problém, môže byť biskupovi. Ktoré nariadí, ale nejakú formu vám mať na tie omši. Není to pravdy, nehovoríte pravdu, ja som sa im pomohla. Ja mám túto informáciu od neho, takže s tým... Od neho ja som bola teda ďalej, môžem povedať. V tom problém nie je. Je to len na nejakej dohode na dobre, môžem do toho reakcii. Pani Kandicová, ja by som vás požiadal, že či ste nám povedali materiály, čo ste teda zistili, že či by ste vám to mohli posíliť. Ja som to... Kde je rozklad s pánom Faránom, aby sme mali nejaké argumenty, aby sme to zase museli kvôli tomu, že by riešiť po tejto stránke. My máme nejaké stavební návrh. Čo? Nemáme, pretože stavebná komisia nebola ani teda prístup je nebol dovolený na tých dotyk, kde sme nebol vtedy kľúčkov. Neboli tam. Boli tam len zvonky, neboli tam. Môžu niečo poviešiť? Nie, že možno, že sme konečne mali za to krávne trošku veľa, no? Tu ide o ten prístup, že to musí byť z jednej z dvoje strany. Momentálne ja si myslím, že keď sa tá malá miestnosť vymaluje, kde sa viem všetci, čo sa robilo predtým, pán Farar vyjde v ústretí občanov, že to tam dočasne bude robiť. Zatiaľ sa toto porieši, urobí sa z toho a odvezú sa mechanizmy odtiaľ a ja nemám problém. Pani starosta, vy viete, koľko má rozmer tá garáž? No presne určite to neviem, ale je to... 4x5, 3x8... Je to drobná stavba. Takže ja si myslím, že tam by sa tá jedna postačka a pán Farar určite zmestil. Ale to určite nie, aby tam bol pán Farar. Pozrite, pán Farar nechcel malú miestnosť, kde sme mu dočasne chceli proste umožniť. On tam nechcel byť s hrobárom a s týmto pultom, takže on proste jednoducho tam prestal. Ale však ide, my keď opravíme stodolu, my premiestníme všetko to, čo tam je a potom sa mu urobí táto garáž. Keď ste to ani nerozpočtovali, ani ste nepočítate. Kedy? Teda robíte úpravu rozpočtu a nerozpočtovali ste to? Momentálne sme rozpočtovali napríklad malovanie a môžeme to zahrnúť do toho, že budeme zahrnúť... Vy malujete a potom budete búrať, áno? Nie, ale tam sa... Pani Kavlečová, tam sa búrať nič nebude. To je jedna miestnosť, ktorej on súhlasil, že keď sa tam dá dlažba slušná, lebo tam není ani okno. Takže on s tým súhlasil, že aj tie dvere môžu byť také, aké sú, čiže len jemu ide o to, aby si mal kde tie svoje veci zamknúť. Ešte raz, aby sme si rozumeli, teda on bude v garáži, alebo nebude v garáži? No áno, keď po... Keď... A bude chodiť vonkom? Áno, bude chodiť vonkom. Áno. Ale teraz hovorím, že tam sa inak nedá. Ale dá sa dať im predsa dvere za tým povetným stolom, je
otvárať bočné dvere, že bude chodiť tými dverami, ktorými sa vynáša nebožtík. On chcel tak. Lenže som mu povedala, že proste, že keď už môže chodiť predný, keď už bude chodiť bočnými dverami, to môže aj ďalšími, pretože zbytočne tam robiť dvery sa mi zdalo tiež nenormálne. Onže keď bude pršať, no však teda keď bude pršať, tak teda ten kúsok prejde. To je skutočne... Malichérnosť. To je fakt malichérnosť. No totiž to nebolo povedané, nepotrebuje sa nikde preslíkať, nepotrebuje si nikde ukladanosť, to sa všetko dá spraviť z domu. Dobre, neviem, kto vám to povedal, ale však... My sme sa mu snažili vyjsť v ústrety, on nechcel byť v tej malej miestnosti, on proste jednoducho tie omše zastavil a je. Takže... Ja môžem sa vám dohodniť, že sa takto na prednú teraz dobre. Pôjdeme za pánom farárom, my aj ustavujeme komisia. Pôjdeme sa s pánom farárom, pôjdeme hore. Keď toto potvrdí, že zostane dnes v tej garáži, budeme to vyhovovať za určitých podmienok, ako povedal, tak sa dohodneme na prednú s tým, či bude on dočasne súhlasiť, či môže byť v tej malej miestnosti, ktorá by sa mu aspoň vymalovala, alebo nejakým spôsobom pripravila, aby on zase vyšiel ústretí našim občanom dočasne a slúžil on všetko tak, ako sa slúžil predtým. Samozrejme, je to hodne bolo sáhlasu, ale musíme preto niečo robiť. Tak, my teraz vám z nášho postavenia slúbujeme, že pôjdeme za ním, budeme riešiť. Ako sa k tomu postaví pán Karadu? To nevieme, ale... obyvateľstvo nás stárne a my budeme behať furt jak blázni po dedine, áno? Dobre, ďalšia vec. Spomínali ste tu občanov cigánskych, ktorí vnikli na zberný dvor. Mne sa stala v sobotu taká príhoda. Podelím sa s vami, aby ste vedeli, čo vás môže stretnúť. Asi tak, o 12. som prišla domov, mala som deti na prázdniny, kde malé štvoročné dievčatka, prišli sme k jazerku, asi v polovici dvora máme ústý dvor Vláčik, takže dlhý od nevidí do nevidím. A nahodili sme súdice, išli sme do domu, išli sme do čišky a idem tak asi za pol hodiny na dvor, teda lebo chceli sme pozrieť, či sa nám nechytila rybka. A mala som na dvore tri cudzie osoby. Jeden chlap, ktorý bol maskovaný, boli mu viditeľné oči, mal na tvári masku, mal čapicu, dve ženy. Ja som dostala pozerať, prosím vás, vy čo tu robíte? No oni sú na svojom pozemku. A vy ste kto? No my sme majitelia. Vy ste majitelia? Tak sme sa dostali do tej ako situácie, že teda host vyhadzuje čašníka, že už nevieme, teda, že som na vlastnom pozemku a povedám mi, čo to robíte? No, my si ideme upraviť náš dom. Váš dom? A vy ste kto? No, my sme majiteľia. Furt mi tvrdili pani dve ženy, jedna blondína, jedna čierna, pán zamaskovaný. Oni sú na svojom pozemku a čo ja chcem? Tak ako, prosím vás, ako to, co vy tu tvrdíte? No a kto ste? No my sme priatelia pána Bulatka a to je vlastne, ako by sme to bolo naše. A oni sú na vlastnom. A čo vy chcete? My si ideme upravovať, vy nám to musíte umožniť. Jasne, že musím, ale vy musíte dojít do ulice a mňa o to požiadať. A v prípade nám pána Bulatka by som to určite dala podpísať, áno? Lebo dneska už slovo proti slovu není nic. A pani, ešte teda neviem, kto to bol, teda majiteľka, lebo tam sa to mení jak špinavé prádlo, povedala, že môžete si zavolať policajtov. Ja, policajtov? Ja nežijem roku, aby na susedu volala policajtov. Potom teda som sa dozvedela, že je to pani, ktorá nám tu robí ošetrovateľku. Teda to ľutujem tých ľudí, ktorých ošetruje, keď teda vypadám relatívne zdravá a si toto dovolí, tak čo potom tí chudiaci ľudia, ktorých ošetruje. Ja som ich hodinu nemohla dostať z pozemku. Išla som dnu, stáhli sa, išla som dnu, lebo teda, aby sa mi ja šišky až na plafóne, keďže som ja sama doma s deťmi. Vrátim sa, za 4 hodiny, oni pokračovali.
Ja po toto už, ja po hrani čistím. Ešte chcem tomu povedať, prosto vybrať, áno? Máme problém ploty a stavby na hranicách, áno? Stavebná komisia. Tu niekto teraz povie, že to je môj susedský spor. Ja nestojím o susedské spory. Roky tam žijem tam už 30 rokov. Byli sme tam, vymenili sa susedé. Môžeme čekať, že početkovi dojde tiečí diabol, nedojde, že co tam ju už tam nikdy nebude, áno? A teda, výška plotu a tak dále, áno, v rovnej stavbe. Tu stále, už som to navrhovala neviem koľkokrát, že zákon umožňuje stanoviť výšku plotu, nezakazuje to, áno? V roku 2013 bolo stanovené, že plot na 2 metre už nie je drobná stavba, už sa to posudzuje trošku inak. Áno? Pani starostka bola, vie o našom probléme. Mne sused postavil plot 2,60. S tým, že si tam ešte postavil dve steny kolme. A teda, keby som sa neohlásila, tam bude pokračovať. Chce si tam spraviť stavbu 60 metrov štvorcových na hranici. Máme pozemek úzky, mám všetky okna na tú stranu. Som rada, že konečne sme sa takého niečoho zbavili, áno? Čiže furt je to o tom, že je VZP, ktorá toto môže upresniť. Bálecký Mikuláš už v roku 2013 na to zareagoval. Majú VZP, kde majú stanovené výšku plotu, majú stanovené, koľko má byť od hranice drobná stavba. Ja vám poviem problém drobnej stavby na hranici, áno? Niekto si postaví na hranici drobnú stavbu, ne na hranici, naproti. Ja, keď si to budem chcieť treštať, ja už budem znevýhodnená, lebo ja si to tam postavím a nebudem začne zateplať a vrhnúť. Áno? Zajedno, možno by to nebude ani umožnené, ale už je susedský spor. Proč? Protože to obecne rieši, nerieši to stavebný úrad. Na stavebný úrad, ktorý nás v Selici zastupujú, keď sem za ním vyhoďa pani Plánku, pani, ale vy, víte co, my tu máme kolaborácie, my nemáme na váš čas. Áno? Pani Kadencová, už mám to vstupy, aby sme to skrátili. Konkrétne vám ide o čo? Ide mi o to... VZT-nko, výška plotu, áno? VZT-nko, že sa dá upraviť výška plotu od susedu a umiestnenie stavby od suseda. V živote by sem nepovolila stavbu na hranicu, pretože to donáša len problém. Nic inší to nedonáša. Výška plotu, umiestnenie stavby od suseda. On si postavila 60 na to, aby sa tam mohla postaviť stavbu. Mne došlo čím z Trnavy, že to tam... Toto práve stavný zákon, takže. Prosím? Toto práve stavný zákon. Ale on umožňuje VZT, aby sa to v obci upravilo. A to je proti zákonu. Dobre, vy sa to podá... Stanovi proti zákonu. Že to obec môže upraviť. Môže VZT upraviť. Áno. Presne. Ale viete, drobná stavba predsa potrebuje podpis suseda, pokiaľ sused dá podpis na drobnú stavbu, tak sa mu súhlasí. Áno. Tam bol aj štátny stavebný dohľad. Áno, bol štátny stavebný dohľad, áno. A ešte, keď sme u tej stavbe, keď teda je toto týka, že by toto stavebný zákon alebo nejaký opravňoval
keď sa dáva súhlas na stavbu, tak to musí ísť na ten spoločný stavebný úrad, kde sa vlastne vyjadruje tie dotknuté strany ako súsedia a oni to riešia to ten zemožník. A nie sú zavádzajúce, vy si to môžete dohľadať. Ja vám dávam len podnet, áno? Dávam podnet a môžete si to dohľadať. Zákon a paragraf, ktorý ustanovuje doslova, že obec upraví vo svojom VZD výšku plota. A to 100% nedajú na žiadnom zákone. Takže Plavecký Mikuláš, ktorý tu mám, to robí protizákonne? Pošlite ich VZD-ko na prokuratúru, lebo prokuratúra robí dohľad nad zákonnosťou VZD a ja si myslím, že to im dá, že to nie je dobré VZD-ko. A z ktorého roku je to ešte? 2013. To je na zákonný pozeraj, nie je VZD-ka, ktoré má súčasná obec prijatné. Bo keby sme takéto VZD-ko... Dobre, ja vedem rozprávam, že z tohto vznikali tieto problémy. Tam bol normálny stavebný dohľad a nič sa s tým nerobí. Tam bol stavebný dohľad a bol tam aj dohľad z Trnavského samosprávneho kraja. Takže jedine na nich sa môžete obrátiť a... Ja som sa obrátila, ale však vám predsa došlo nejaké. Niečo vám prišlo? Áno, došlo, hej. 28.11. A pohlo sa čo? On si to tam postaví, lebo on všade hovorí, že on si to aj tak postaví. A čo sa mu stane? Ale zatiaľ si to nepostavil. A keď si to postaví, čo? Má základy správne, tak co? Postavil si všetky ploty na čierno? Jako, a co sa mu stane? Ale akože stavebná komisia nemôže nariadiť zrušenie, to môže len stavebný úrad zrušiť stavbu. Odpovedzte mi, dáte mu to zbúrať? Nie, a čo mi pomôže, keď mu dáte 30 eur pokutu? Co ja z toho mám? Treba nahlásiť na stavebný úrad a oni potom mali túto pravdu. Ale vedia, som ho nahlásila. Potom sa treba odvolať. Ale je napísané, že to nemám na to stavebné povolenie. Tak a deje sa niečo? Neviem, ako musím na stavebnom úrade prešetriť, že čo sa tam deje, či bol predvolaný na priestupkové konanie. To vám ja teraz neviem zodpovedať. Ale vy ich platíte a vy máte s nimi nejaké porady z 28.11. Dobre, ďalší problém. Minule tu zaznelo pozemky na kempe a nejaké to, čo to bolo z celobáru. 5 majiteľov je tam, áno? Pani sa pýtala, či sa to nemohlo vymeniť, alebo teda akým spôsobom. Tak teda som sa pozrela, kto tam má tie pozemky a pýtali ste sa všetkých? Povedali ste, že to ľudia nechceli, že sú to lukratívne pozemky, ktoré nechceli zamieniť. Oni nejednali so mnou, oni jednali so spracovateľom a to bol Geospol. Oni s nimi robili zmluvy. Ale vy ste povedali, že nechceli. Áno, nechceli. Vy o každom jednom ste informovaná, že nechceli? Nie, to nebol náš projekt, takže ale toto... Ale vy ste sa tam vyjadrili ste sa tam? Že áno, že oni si tam nechceli ponechať tie pozemky. Tak to mi bolo povedané. Tak teda som bola zvedavá, kto tam má tie pozemky, kto to nechcel a zistila ste, že tam je Tomková Mária. Kto sa jej pýtal? Ja neviem, jednal s nimi Geospol, to vám hovorím stále, nie? Ale vy ste presvedčivo povedali, že isto viete, že nechceme. Ale to sú teraz celené pozemky, predtým to vyzeralo úplne inak. Takže prečo? S nimi... Tak prečo sa tam dal pozemok, keď tam ten človek ten pozemok ani nemá? Ide o to, že to sa riešilo vždy tak, že keď tam ho niekde, v takomto je toto, u mňa to je areál, keď tam je väčšinový vlastník obec, tak Geospol mal prísť za pani starostkou, pani starostka povedala, že za ňou neboli. Mali prísť za pani starostkou, je väčšinovým vlastníkom tempu a mali jednoducho sa opýtať, či má záujem. Pani, nebo tu robili, keď neprej pani starostku a toto neriešilo na naše pozemky? Áno, pozemkujú úplne z celú Slovensku, sa robia prešta. Pre slovenský pozemkový fond. Ale to si zadala, toto si zadala nejakú firmu. Ide o to, že sa mali jednoducho tie pozemky tým ľuďom dať mimo areálu v tom. No, v každom prípade, ja si myslím, že teda keď sme pri kempe, tak by sme sa mali dohodnúť, čo teda... Čo teda s ním bylo? Tak potom, ako čo sme si hlídali?
tu počkajte na chvíľočku, ideme do tempu. Áno, ideme do tempu. Je to 1, 2, 3, 4, 5 časti toho pozemku, čo nepatrí obci. Čo s tým plánujeme spraviť? Plánujeme to obnoviť, odkúpiť, alebo niečo s tým spraviť? Otázka. Plánujeme to obnoviť, alebo niečo s tým spraviť? Chce to ešte obec, alebo už to nechce obec, necháme tam ten auto, ten akože polovičný. V prípade tomu, že obec tieto pozemky chce, tak je tam treba jednať s tromi ľudmi. Vašiček Jana Vašičková, čo sú majiteľmi pozemkov 1682 blablabla. O nich ani sám pozemkový fond nemá vôbec žiadne informácie. Nemá vôbec žiadne, preto je tam ako správca Slovenský pozemkový fond Bratislava. To môže byť nefér. Pani Tomková, respektíve pani Tomková zomrela v roku 2006, 8.10, takže s ním asi tiež asi nikto nejedná, týba tam ostali traja užívateľe. Pani Klinčoková, niekde z slovenské Ďarmoty, opäť Klinčoková, Bakičová, veľký tiež zrejme rodina, a pani Sokolová z Dorkyho Sokolová. Sú to veľmi lukratívne pozemky. Chcem sa spýtať, platia dane za tieto pozemky? Ak áno, koľko? Ak nie, prečo to ešte stále majú? Pretože obecný zastupiteľstvo nedohodlo, že by sme mali kúpiť tieto pozemky. Ja sa pýtam, chceme s tým niečo robiť? Chceme, aby ten autokemp opäť fungoval? Pýtal som sa súkromný prieskum. 50 ľudí z tejto obce. Jasné, chceme. Jasné. Ale čo nás to bude stáť? Presne tak. Na toto musíme, toto musíme, ale aké by sme to neudržovali? Počkajte, my to udržujeme preto, aby sa tam nekradlo, aby proste ten krem nejak vyzeral. No, to sa udržuje stále. Vlastne obci vzniknú náklady iba na odkup týchto pozemkov. Pochybujem o tom, že naozaj s nimi niekto jedná. Pochybujem o tom. Zmrtvím sa zle jedná. Fakt, je to. Slovenský pozemkový fond, tak preto to tam možno dali. Slovenský pozemkový fond, myslím si, že tam sa dá. Čiže my by sme sa mali dohodnúť, čo chceme. Super, presne, ale chceme to, nechceme to. No však áno, ale. Dobre, tak ideme do toho. Ale to sa nedá takto povedať, ideme do toho. Tak my musíme vedieť, čo tam chceme vybudovať. Veď to je autokent, čo tam my chceme vybudovať. To je chceme ten areál. To je celku a to je teraz. Otázka je teraz, jak tie pozemky získať aspoň. S kým treba jedať? Je tam slovenský pozemky. Sú tam traja ľudia, sú tam traja žijúci ľudia, jeden mŕtvý a ďalšie. Som to riešila s geospolom, nech geospol tým, že sceloval pozemky, nech to nejakým spôsobom vyrieši. Pretože toto, čo sa dáva, to je cíl. Ja to geospolu zapisujem, sa im tie pozemky dali vymeniť, pretože oni vedia, títo ľudia teoreticky možno majú ešte niekde o rokovať slovenský pozitívny fond. Jedna časť, dva pozemky, dva pozemky, áno. Jeden je mŕtvy a ďalšie dva sú. Takže toto sa nám vie. Jedna z tými subjektmi získali sme istotu pozemkov, že to je veškerá otázka. Takže myslím si, že pri celovaní pozemkov sa na toto trošku mierne pozabudlo, respektíve sa na to niekde dovolili. Pardon. Ja by som sa rád do toho zapojil. Bola celkom dobrá myšlienka povedaná, keď neplatia za to dane, prečo sa vôbec o to nestará. A
myslím, že aj s penálmi tam narastli také sumy, že oni veľce radi sa tých pozemkov vzdajú, aby to nemuseli zaplatiť. To bola dobrá myšlienka, takže týmto smerom netreba vôbec nič špekulovať, treba sa sa dá sa do mesiaca urobiť. A treba to vyrátať, od ktorého roku neplatia tie dane, tá mŕtva, zrejme, keď to nebolo predenené, alebo ako 2006. Penále tam narastajú, či sa o to zaujímali alebo nezaujímali. A neviem, možno je to nejaký skrytý zámer, že by sa to pre niekoho pripravovalo a niekto ide dostratená. Ale tam bola dobrá myšlienka, neplatia penále, vyrátať, obec sa nestará, ona je to. Koľko stojí údržba tejto plochy? Koľko stojí údržba tejto plochy? To by má. A keď sa to vôbec neprenajíma nič, nie sú z toho žiadne provízie. Len kvôli tým pozemkom to mi prípada jak developerské projekty v Bratislave, že to ide dostratená a pre niekoho sa to pripravuje. Ale keď sa to vyčíslí, oni veľce radi sa toho zdajú aj za to euro 50, čo sa tam hovorilo, že sa predáva za meter štvorcový, čo si myslím, že je moc slabá suma. Takže za tie penále a to, čo mali zaplatiť, myslím, že hlavou zadnou to za týždeň odozaj. Suma, to nemáte pravdu, to sa predáva len tu obci, kde sa vysporadovajú pozemky na tom pohľadu. No ale akože sa obec o to nestará, že tam sa to udržiava a nevymáni o spolu vlastníkov tie peniaze. No ale my to prevádzkujeme. Zatiaľ. Nie, ale na to musí byť znalecký posudok. Schodíky, na druhej nič, proste táto lávka sa tiež bude rekonštruovať. A kde to je lávka, kde by teda mala byť? To je pri medzi sekolami, kútami, proste to je pri Mijave a pri Morave tam. A patrí to do našeho? Áno, je tam aj náš kataster. Lebo teda stále tu hovoríme cyklotrase a stále... Toto je moravská cyklotrasa. Moravská. Takže tam máme vyskoriadané pozemky, áno, tam není problém. No tam... Všetko pôjde cez obecné pozemky? Cez naše obecné pozemky? Tá cyklotrasa? Ja si myslím, že na našom území áno. Jak to bude? Ono sa snažia snáď ísť po tej hranici, jak je rieka Mijava, tak myslím, a tam to spravuje slovenský vodohospodársky podnik, takže s nimi sme sa tiež aj dohadovali. Dobre, a ešte sa chcem spýtať, úprava zelenie. Za nami kanál je, neviem, či ako je vedený, či odvodňovací, alebo aký je v zvýšenom stave. S tým sa plánuje niečo robiť? Tento rok asi nie. Nemáme to rozpočtované. Vždycky, keď sa kanály dávajú čistiť, tak či už je to za vami, alebo je to smer... Tu nejde to, že je za mnou, áno. Proste je to jeden úsek, ktorý je hrozný, áno. Jeden hrozný úsek. Vyprávame to nejakých cyklotrasách. Ale stačilo by, keby sa dalo obísť kolem obce. Na Hliník je tam navezená pekná šutolina. Keby sa navezla aj na tú stranu, keby sa vykosil popri Baroškovému kanáli, lebo teraz je to trend chodiť s palicami, ale tí ľudia nemajú kde, lebo sa musia vrátiť. Koľko by to chcelo, aby tá cesta sa dala pokosiť? 2-3 krát za rok? Nic by to nechcelo. A zašlo by sa ešte jednému majíru. Vidím tam, iba aj s kočíkam a bohužiaľ sa musia vrátiť, lebo to tam je hrozné. Je to len návrh, áno? Áno, ale ja to beriem ako návrh, hej. Toľko, koľko stačíme, toľko robíme, takže ja to beriem ako návrh, hej. Takže vy ste si to akože do budúcnosti. Áno. Ďakujem. Môžete, nech sa páči. Ja napadlo, kde...
siete, čo sa robia teraz, mm-hmm. vybere príhrisku, mm-hmm. tak tam sme sa minule bavili, že jeden pozemok tam vlastne problém. Áno. No a my teraz zaplatíme siete? Či ja viete čo, to budeme akože my to potom vyfakturujeme. Oni to zaplatia bez problémov? Áno, to určite. Ale nie, že iba siete, lebo my sme platili vlastne aj prísť. Všetko, čo sme platili, sú ochotní to preplatiť? No tam ne, proste tam sa nemáme problémy, ja si myslím, že oni sa len teraz zviezli, my sme to všetko zaplatili, oni sa len zviezli, majú tam svoje. To je pravda, že teraz sa zviezli. Čiže či sa zaručili, že to všetko preplatia? Treba, lebo toto, čo sme, oni by sa mali spolu podieľať aj na energiách, aj na plyne, čo sa tam robili v siete, lebo to obec komponu musela zaplatiť. Čiže nie je len prístup na ich pozemok, ale... Oni majú pozemok z tej strany od pána Šolca, od Igriska. Tam vlastne tam ide iba o vodovodnú prípojku, lebo tam už ako plyn bol dotiahnutý, tam sme len robili prekladku a dotiahnutie vody. Takže tam aj verejné osvetlenie tam už bolo. Elektriku sa tam aj... Elektriku budú robiť elektrikári, ale tá bude akože v rámci režii elektrikárov. Tam to nebudeme platiť. To som myslela, že či sa... Mm-hmm. Ne, za to pamätáme, hej, na... že im vyfakturujeme tie veci, ktoré tam je. Čiže nebude problém. Môžem sa teda k tomu, keď pôjšte vrátiť, že aký som teda uzavrali, že čo si teda, či si k tomu sadneme, alebo teda dotiahnuť tieto veci? Navrhujem vtedy, ja som navrhla termín 11.3., že by sme riešili majetkové veci, takže môžeme aj tie, prosím? Nemôžem? Ja nemôžem. Potom útorok môžem Akože ja sa prispôsobím, nie to. Teda sa to presunú o týždeň neskôr? O týždeň nie, vtedy som odcestovaná. Potom ja. Celý týždeň ste preč, si preč. Počúvajte už, preštážte mi hodinu, to je niečo. 11. teda nemôžem. Ne, ja nemôžem, ten týždeň od 18. do 20. Ja som znamená. Ale ja nepovorím pán Vlka, alebo pán Holube, kľudne môžu ísť do doliny, ale nie riešiť také veci komisie. Tak to som spomenul. Momentík, vydrž. Posledný ty, kľudne. 25. pondelok. No, ty nemôžeš pondelky, Ľuba, útorky, štvrtky, Zuzka nemôže stredy a piatky, tak teraz nám nič nevychádza, jak sobota, nedeľa. Výborné, ja som za. Víkend môžem. A ja môžem víkend. Betonové zátarasy.
informácia, že sa podala žiadosť akože za tie kamenový systém. Áno. Že by boli určené tie miesta tých kamenov. Kamerové systémy sme navrhli pri vcho, vo všetkých cestách na, do obce. Proste, aby tieto cesty boli mať prístupové cesty. Áno, áno. Takže v podstate tak, kde sme sa bavili. Áno, tak sme sa bavili, pokračujeme v tej tretej etape. Dobre, takisto tu padlo za multifunkčné ihrisko, tam som to presne nepočul, tam nejaká informácia? Robíme nové výberové konanie. To stíhneme ešte? No, do konca marca sa urobí výberové konanie a musíme to zrealizovať do 30.5. Dobre, tam sme sa bavili za tú bežeckú dráhu, to je na ihrisku. No, tam, čo sa týka tej bežeckej dráhy, tak tam je termín podania žiadosti do 15.3. No a tam musíme proste rozpočet, výkaz, výmer urobiť. A to je, myslím, teraz akože v prvej fáze postačujúce, lebo tento rok sa trošku zmenili podmienky. Tak len ide o to, že teda aj ako poslanci si musíme uvedomiť, že tá bežecká dráha je to dosť nákladné, keď sme patrali po tej sume, tak je to, ten tartán je veľmi drahý a úrad vlády vlastne s tou dotáciou prepláca iba ten tartán. To je, a oni nám dajú zase dotáciu maximálne 35 tisíc eur. Keď dáme taký lepší projekt, že máme tam aj tú bežeckú dráhu, to by nedali viac? Ne, akože na multifunkčné ihrisko máme z roku 2018, a pre rok 2019 sme chceli, že okolo toho multifunkčného ihriska požiadame o dotáciu. No ale akože úrad vlády, viete, aj multifunkčné ihrisko nás stojí 63 tisíc a dajú nám 35. Čiže to proste musíme rátať akože s vyššími nákladmi a tá bežecká dráha, keď chceme v dĺžke 500 metrov a aby tam bežali 4 bežci, tak je to dosť nákladné. No a tam si budeme musieť uvedomiť, že teda dobre, že chceme túto bežeckú dráhu, tartán a toto všetko akože dáme spraviť normálne dodávateľské firme, ktorá teda vyhrá túto súťaž. No a už potom jedine, akože, čo sa týka podklady, mne sa zdá, že je to makadam a potom neviem už potom, či, čo je tam. To ti neviem povedať, lebo nám má prísť projekt, taký neoficiálny, tento týždeň. Prosím? Áno, tak už aj objavujem, čo sa má. No a dneska som chcela pozdraviť s vami starostom z Jablonice. Takže ten akože to podám, ne? Áno, akože hej. No a ja neviem, ako preto som aj hovorila, že proste dá sa z toho urobiť možno ďalší krok, ďalší rok by sa mohol treba, jak sú futbalisti, tam tú tribúnu. Tam je... Však to určite budú za tribúnu, no, možno aj sa to bude dávať. No vidíš to, takže ale z tejto, dá sa to z tohoto úradu vlády cez tento šport. Každý rok niečo, no tak. Ale dobre, tak súhlasíš s tým, aby sa to podalo, áno? Však určite, ja myslím, že všetci to, máme to aplatov dobrý, jedine. Treba ísť. Len akože upozorňujem, že akože je to dosť drahá záležitosť a... To je o priorite. Máme jasné. Áno? Dobre, ďalšia vec, som si všimol, že na Cintoríne boli zrezané stromy. Áno. Kvôli bezpečnosti, alebo za akým účelom? Tam bola petícia občanov, proste poškodzovalo to hroby. Áno, na Cintoríne. Koľko stromov tam bolo vedeť? Jeden. Ten jeden. Petície by sme mali zverejnili na úradný tabuľ, potom aj na webovej stránke. Dobre, ďalšia vec. Tu padlo niečo, že bola schôdza teda výročná tých vyslúžených vojakov. Ja by som chcel vedieť, že to je predseda organizácie, alebo teda aké to má vedenie, či vieš povedať? Áno, no čo, keď som tam bola, tak je Jarmila Machatová, hej. Jarmila Machatová je predseda? Áno. Oni sa oslovujú brata alebo sestra, tak to.
A akože to, čo som spomínala, že ten zväz akože vyvíja tú činnosť, chcú osloviť mladých ľudí a hlavne chcú urobiť nejakú takú strelnicu, proste niečo pre mladých ľudí, aby tých mladých ľudí viac dotiahli a chcú, ako v iných organizáciách, tých organizácií už nie je veľa na Slovensku, toto už je len taký pozostatok, akože možno iba z takej nostalgie, akože udržiavame túto organizáciu, ale oni spolupracujú s hasičmi. Viac menej. Takisto viem, že teda bola vybavená späť tá zástava ich, ne? Áno. A kde je uložená tá zástava? Tá zástava je zatiaľ tu, no, v Svadok. Tu? Tady? Dobre, takže ešte mám ďalšiu vec. Ešte minulý rok, 25.9. pozerám, tu bola podaná žiadosť Ivana Sokola spolu o vysporiadanie tej cesty a tamto pozemku, je tá stodola. Ako sme pokročili v tejto veci? Však práve preto som chcela túto pracovnú poradu a riešiť tieto majetkové veci, lebo tu sme povinni, ja som dala vypracovať znalecký posudok na tieto, na túto cestu aj na ten pozemok 123/1 a ten znalecký posudok došiel vo štvrtok. Takže je vypracovaný. Áno, je vypracovaný. Tak sme sa dohodli, áno, pani Cesa, áno, že aby sme postupovali v súlade so zákonom majetkom. Ešte jeden dotaz, koľko je tých kamer vlastne teraz, lebo počítam, že by teraz bolo 4. Prosím. Koľko tých kamer sme žiadali teraz? Teraz sme zase žiadali 6. Oni nám nedajú 6, to jasne, my vždycky žiadame maximálny počet, ale oni nám vždycky tú dotáciu skrátia na 10 tisíc. Výjazdy potom máme 4, tak kde sme potom to umiestnili? Druhé sa 4. Sekule, Tomky, Kuklov, Peserny, no a toto. No, náš ten nás. Ale toto, čo Peťo našiel, to je
Ja som oslovila, vtedy mi odpoveď nedošla, pretože asi mali málo informácií, pretože ono, ja som ich asi oslovila, proste som uviedla, aký máme počet obyvateľov, čiže to posledné ekvivalenty. Uviedla som im, že chceme len čistiareň, koľko by to stalo. To asi proste ani sa mi neozvali, bola to firma Ureco. A potom som ešte oslovila druhú firmu, ktorá mi odpísala, že mi to spracujú, ale uvidím teda, či to pošlo. Ja osobný názor.
nie je obecné, čo sa pýtala sa, môj osobný. Ja by som bol za to, aby tá čistička bola tu. Je naša. A to, čo si tam budeme dávať my, je naša vec. Neplatíme nikomu nič. Máme jednu jedinú investíciu, že to sa dá rozpočítať. Máme jednu jedinú investíciu a nedohadujeme sa s nikým. A je navrhnutá tak, aby sa mohol Borský ešte aj rozširovať. Nie je to na 1698 jednotiek, ako je to tu, ale už je to na 2500 a 3000. Ale na to nám nikto peniaze na to nedáte, vedľa to máme a je to funkčné. A za druhé, je čerpadlá sa kazia len vtedy, keď niekto hádže bordel do tej svojej župy a samozrejme, že to čerpadlo to nepomerá a nepretia. Že áno. Takže keď sa budem k tomu správať zodpovedne, že áno, tak nebudem tam dávať s prepáčením zložky, noviny, igelity a každý si to potom po svojej župe bude musieť opraviť, keď si to zasere. A bude vedieť, že nemôžem to tam dávať. Stačí chodiť iba cez zavár, ako ešte dena tam vidíte na začiatku dediny, že ako často to čistí. Tak skúšať si to zvolené, ja by to zvolené. Stačí sa postaviť do seku pri kostol. A ja si to akože... Ale tam je chyba toho, že nadvojili. No vy si ste zostali. Áno. Ale to bolo zase v sekuloch, že oni to mohli lepšie spraviť. Preto to tam preráža, lebo oni sa nám to vykašľali. Ale je to aj toto riziko. A možno... A jaké, skončím do reči, jaké budete mať istotu, že máme vlastnú čerpačku, odtiaľ to, jak sa to bude dostávať do tej čerpačky, tiež to tam musíme čerpať. Samospadom to tam nepôjde. A my budeme tie tvrdé čerpadlá. A jak zaručíte, že keď my budeme mať vlastnú čističku, že tí ľudia tam nebudú házať ten bordel? Keď sa prejdeme potom kanály smerom na ten prameň, na čo je tá železitá voda, tak je to zasrané väčšie, furt je tam niečo nahádané. Jak sa k tomu správajú, čo je za domom, za plotom, už sa ma netýka. Takže to je, kvôli tomu budeme budovať čističku, lebo si to ľudia uvedomia a nebudú tam házať bordel. Aj medzi sekulami a Dojanu, aký je tam kopec a je to. Však v sekuloch je tam ďalšia tá prečerpávacia stanica. My to potlačíme tam, to dosť, potom žilou by to išlo. Dobre, môžeme to robiť takto, že Peťo pozistuje, čo sa bude dať o čističkách a dáme to ešte aj. Tá čistička potrebuje obrovské konanie od životného, neviem koho všetkého. Tu na vykúpeme rúry v úvodzovkách, zjednodušene, sa napojíme a môžeme fičať. Viete, keď už hovoríte o tom, tak tá rúra je tam, viete, odkedy? Od roku 2006. A všimnite si jednu vec, máme rok 2019 a nebohli sme sa svojich. Ešte než som začal stávať v roku 2005, sme prvýkrát alebo 4 boli tu na zasadnutí a odtedy sa to nedeje. Ale teraz zase vymyslíme čističku, zase projekt na čističku, zase za to a koľko 5-6 rokov zase budeme čakať, alebo ako? Ja už mám len otázky. Áno, nech sa páči. Poprosím odpovedať do budúceho zastupiteľa, sa mi nezdržuje. Chcel som vedieť, pán Pavlík a stav s Globusom, ako sme na tom? S pánom Pavlíkom som ešte nestihla rokovať. A potom sme tam mali rozpracovanie ten článok o spaľovaní, že by sme ho nejakým spôsobom sfinalizovali a zverejnili. Naďalej sa to páli odpad, plasty a aby sme to upovedomili. Dobre, v poriadku, jasne. Ten skrátený, tú skrátenú verziu. To. Ja mám ešte otázku, ja som sa chcela spýtať. Mám tu naražené, teda ako noví poslanci, na všelijaké zákonné veci, ktoré sú nám není úplne celkom jasné. Vieme, že máme teda nejakú zmluvu s nejakou firmou, No nemáme zmluvu, vždy sa to riešilo na základe konkrétnych prípadov. Dobre, čiže ak by sme my potrebovali, lebo však určite sa pri návrhujem teda, že či by sa nedala spraviť nejaká zmluva s nejakou právnickou firmou, ktorá by spracovať ponuky, aby my sme mali možnosť k tomu nejakým spôsobom sa dopytovať na nejaké veci, lebo nemáme znalosť všetci úplnú právnickú a radi by sme niektoré veci konzultovali, takže či je to možné a teda čo s tomto smere možno spraviť. V princípe ten je jedno sa archistil, áno? Áno, jasne. Dajme tomu, áno, že čo urobiť, aby sme sa my nespálili
a oni s nami... Ide o toto, že určite... Napríklad aj teraz táto stavba, hej, tiež nevieme, treba riešiť, a to je teda jeden z príkladov, hej, že proste potrebujeme niekoho, kto nám bude v tomto smere nápomocný. Dobre, hej. Áno, sú právne služby, akože, ktoré by sme mohli osloviť a dobre, myslím, že v rozpočtu máme na to nejaké peniaze, len ide o to, že vždycky my sme to teraz využívali. Dobre, tam je nejaká hodinová mzda, ale proste to vždy o... Áno, to je o hodine, hej. A neviem, že ako majú hodinovú mzdu, oni teraz... No tam je 60 eur, hej. A keď treba spotrebujete len niečo sa informovať, alebo opýtam to, jak vám potom počítaj? Alebo to je zdarma, že po telefóne iba, že a toto a toto a... No, proste, keď ide o telefonickú radu, tak vždycky tak, že to sa nefakturuje, len proste, keď by išlo o niečo také dôležitejšie, rozsiahlejšie a že musia nad tým študovať a akože dať nejaké stanovisko a že musia si, proste, oni sa tiež musia s tým problémom oboznámiť, tak vtedy ide o tú hodinovú sadku. Ale je potom efektívnejšie, keď by sme mali nejakú firmu v úvodzovkách podchytenú, kde takto sa hocikedy opýtame, výmenou za to, že teda všetky papierovačky a veci budeme dávať do vydanej firmy. Áno, akože... Takže ten benefit, že niečo z toho máme. Ja som aj rozmýšľala v minulosti, akože obecné zastupiteľstvo bolo dosť ako poradí právnym službám, ale ono je to proste potrebné. Pán doktor Sotoláš, on proste tieto služby robí, on má nejakú proste 1600 eurovú taxu, Sotoláš. Školiteľom ste? On školy, ale neviem, akože či ste boli na jeho prednáškach. Je fundovaný, venuje sa samospráve už dlhé roky, od roku 1990, neviem, či nebol pri zakladaní z MOSu, ale on, o jeho podmienka je, že proste dobre zaplatíme si, ja neviem, 1600 eur na rok, ale musíme proste mu dať k nahliadnutiu všetky naše štatút a tieto veci, lebo keď ide niečo rozhodovať, tak chce to mať tak podložené, že áno, že proste mám, bude nám to pripomienkovať a tá obec to má tak spravené, že teda môže sa... To bola akože ďalšia možnosť. Teraz došla aj ponuka od ďalšej bratislavskej firmy, ktorá sa zase začína zaoberať samosprávou. Takže môžem tam prezistiť, lebo oni majú celku radí, keď sa dá nejaká paušálna mesačná sadzba. To by bolo úplne najlepšie. Bolo úplne najlepšie, aby sme mali nejakú zmluvu, kedykoľvek mohli zavolať, ale proste napríklad, čo sa týka toho absinku, to sme nejaké, sa dohodli, že spíšime nejaké body. No hej, tak, to... aby nám bol právnik povedať, že... Áno, Peťo, to máš pravdu, že nejakú... to, keby sme aj spísali alebo nejakú zmluvu, že by nám predložili návrh, tak by sme ju dali na konzultáciu. Tak. My sme právne znali. Tak samozrejme, už takúto zmluvu, to je ako, že my nemôžeme ani schváliť bez toho, že by nám to právne sme pozrel. To jasné. Koľko môžeme? Vieš čo, pozriem sa, to tam je v rozpočte. Vždycky sme mávali okolo 3-6 tisíc, podľa toho, jak to je. Čiže paušálne, keď treba z tento mám pýtať 1600 eur? Paušálne, že... Môžu 1600 na rok, hej. To je na rok. Na rok a plus ešte tam má nejaké 450 eur proste na nejaké ďalšie náklady, hej. Čiže okolo 2000 eur. Tak to má, že ja si ako veľmi náklad, hej. Teraz už neviem, lebo si to nepamätám, lebo tých služieb je toľko, že neviem, koľko má tento, ale akože on bol taký, že proste môže vám poskytnúť túto informáciu mailom. To hovorím, že paušálne 2000, ale keď sa budú robiť nejaké úkony právne, tak za to si vypýtať, že máš prezpečne. Akože pozrieť tu je ten jeho návrh, lebo to tak... To, čo ktorých poznáte, alebo s ktorými máte dobré skúsenosti, tie ročné paušály, teda nám dajte vedieť, ktoré čo nám to... Dobre. Je to... Dobre. Lebo je to fakt. Dobre, ďakujem. Ja ešte poslednú otázku chcem spýtať. Počula som, že na hody, teda to viem, že sa bude robiť pod Starajúčovi. A teda, že sa šijú nové kroje. Jaké nové kroje? Deťom, že sa šijú nové kroje. Ja našiem dieťa. A to sa z čoho hladí? Zatiaľ ona si to sama hradí. Fúha.
aj predtým si, čo ona ušila, to bolo zo svojich peňov. Koľko tým deťom sa to šie? 8 detí. Tak to teda... Ale to nie sú akože náročné kroje, ja si myslím, že to sú také nejaké... Ja som sa nám to celko prekvapilo, lebo však kroje u nás sú súplade, čiže aj kolo treba, tak sme to mohli zapožiť, čo to je jedna leža. Ešte mám jeden dotaz, môžem povedať? Chcel by som dať preveriť jednu auto opravovňu, neviem, či ste schvaľovali prevádzku medzi Muškom, jak sa volajú? Košťalovci a nami, bývalý Hladíkový dom, tam vznikla auto opravovňa. Sú tam vraky, prší, sneží, vsakuje to do zeme. Keď sú tam autá bez evidenčných čísiel, polícia preverí, má to byť skartované, zošrotované, nie takto sa tu nachádza, je tam 8-9 aut, bežne vždycky. Číslo a robí sa tam, neviem číslo, to by bývalej Hladíkový dom. A ešte raz... Mušek, Hladíkovci a Košťalovci. Tak ten dom bývalej Hladíkovej pani, čo umrela, dávnejšie. To je tam asi niekde vo dvore, áno? To není dvor, to je tak prechodné. To je také prechodné. Marek Mušek tam. Prosím, v tej uličke? No. Marek Mušek a smerom pani Košťalovej. No. Tak medzi tými jeden... Medzi tými pozemkami jeden dom a tam vznikla auto, pravda, neviem, kto by dal povolenie na to, aby to tam prevádzkovalo medzi domami. Neviem, či by bolo auto mechanik, neviem o tom. No, čiže sa tam normálne, akože... A hlavne večer po 7, po 8 noci sa tam robí. A sú tam rozobrané vraky. A je tam minimálne 7-8 aut denne a furt sa to tam strieda. Akože legálne nevieme o ničom, nikto si tu nepožiadal o nejaké otvorenie živnosti, takže... Tak to treba potom vyriešiť po právnej stránke aj nejakými sankciami alebo niečo. Ja to riešim nebudem. A pravidelne večer, pádne 7 hodín, ak dojdu z roboty alebo ako a robia. No vyzerá to, že ako druhá zmena, ale akože musíme zistiť, že kto to je a kto tam býva. To je niekde bol, proste nie... Áno, vedľa Petri tam, asi tam ďalej. Košťalovci sú v prvej tretine, ešte tam niekde vzadu tam asi. Áno, tam na rohu bývajú, to je tá pani Šimová s nejakým asi svojim priateľom. A zrejme, takže konkrétne povedzte, oni kúpili tam nejakú nehnuteľnosť. Neviem, oni to nekúpili, jedni sú vpredu a títo sú vzadu. A je tam z toho autodielu. Dobre, preveríme to. Oni tam skladzujú aj, mali tam asbest, som povedal, tak potom ten asbest zmizol, ale zrejme ho dali len do oného, do garáže. A hromadí sa tam kopec šrotu, bordel, rezu, v noci. Lebo oni do obeda robia, alebo cez deň nejako a celý... Takže konkrétne sa jedná ozaj od toho Rumuna, čo on teda má priateľku, tú Češku. Oni sa mňa pýtali, ja som im povedala, jak majú zlikvidovať ten azbest. Dala som im kontakt na spoločnosť, ktorá toto likviduje. A takže konkrétne neviem, ktorý je to dom, ale môžeme to preveriť. Keď tam vojdete v Košťalovci, od tej hlavnej ulici, keď tam vojdete, tam to budete vidieť. Tam. Košťalovci si tam natiahli plavku, lebo sa na to nedá kúkať, ale je ako... Zobráte auta, bežeš medzi tie, majú byť zošrotované, nemajú. Ale kde sa tam na toľko aut, 7-8 aut? Oni tam vyrezali stromy, zbúrali tam tú búdu, čo bola, stojí tam 8 aut pravidelne. Tí, čo bývajú vedľa Petri tam. Podľa mňa, ja si myslím, že áno. Môžem? Áno. Ja by som chcel pri večer na fotbalový klub, ako predseda sa chcem opýtať. Dneska ste tu schvaľovali nejaké úpravy, rotácie rozpočtu. Ako som dobre počúval, reorganizácia zatiaľ nič, niekedy až v apríli alebo v máji. Áno. Možno. Ja sa chcem opýtať, sme dostali od obce vyčlenené nejaké peniaze na 2019, to spomenula pani Obermajerová, tú zábavu. My tam máme navazené, tie zábava sa chcem opýtať, môžeme tam tú zábavu vyrobiť? Futbalový klub, lebo ja nemám inú možnosť získať peniaze a nie z týchto akcií, alebo... Pán Rebrak, ale my tam máme tú akciu. Vy ste boli predsa na tej komisii, kde sme sedeli a sme si
termíny dávali. A my teraz, akože, my sme tu rozbehli nejakú akciu a teraz, akože, čo my teraz povieme, rýchle utekajte. Akože, mne sa to nezdá. Ne. No škoda, lebo ja tam mala sa moja muziku aj odložený zápas, ale nevadí, dobre. Stalo sa? No, ty, hej, my sme sa tam bavili vtedy, že by mohli byť hneď tam, no ale odpene. Prečo? Že nedá sa to, Marti. Ináč, ja som vám volal, pane Starska, vlastne mi vyhali telefón, ale Petra. Ja som volala. Dobre, poriadne. Keď nemajú nikú možnosť zárobku, a to by bolo aj také... Ale tu nemajú jednu zárobku, však oni môžu mať na budúci rok. My sme sedeli na tej komisii, my sme si tieto jedny dohadovali, pán Richard tam bol. A teraz by ste si tiež zabezpečili už účinkujúci, takisto jak páni Obernáverovu. Možno budete mať dlhšie a že možno to bude aj tu. No však ako? Viem, ja som s pani Uhrovou volal, no, sme spolu hovorili, pani mi potom povedala, že som zavolal vám a som sa nedovolal. Dobre, okej, lebo ako tak... Kedykoľvek, len toto sme dali, lebo tu bol voľný termín, tak preto by sme dali náhody a on má súvis s tými hodami, on chodieval hrávať po hodoch, takže preto sme to tak dali, vy ste s tým súhlasili, ste si tam dali iné termíny. Na rôzne zábavy. Ja som si tam dal termín na Veľkú noc, ale tam... No hej, áno. Po porade tam nej... Pán Farar, tam to nesedí ten termín, tak sme to potom chceli na tie hody, no ale keď tam na hody už má obec akciu, tak... Potom niekto tu mi hovorí, že organizácia dostávajú peniaze z obce a vôbec nerobíte žiadne akcie. Ja chcem urobiť akciu. Ale však ale ostatné môžete urobiť, vy chcete teraz... Akcia, kde sú pozvané iné organizácie a boli sme tu. Dobre, však, aby ste to mali... Tak ale potom ma nezavádzaj. Dobre, vidím, že není cesta nikde, sa nepohneme, lebo ako tak vidím, dotácia pre futbalový klub je veľmi slabá a záujem jurských futbalistov je slabý. Jak myslíte, hráčov? Nechcú hrávať futbalisti, tak som donútený Jurania, o Juranom sa bavím. Tak som donútený zohrať cudzých hráčov a tí cudzí hráči majú nejaké nároky a chcú nejakú odmenu. No z dotácie z obce, čo dostane, to je na činnosť futbalového klubu. Klubu, presne tak, nemôžete z toho hrať. No však hrať, to sa aj nedá. Potom to nevykladuje, nemôže vykladovať obci tak. Tak preto chcem robiť tieto akcie, ale keď nebudem obci robiť takto akcie, ale... Vtedy, keď sa dajú, je to vám, nemôže robiť akciu teraz, keď je niečo oné, ja neviem, proste apríl alebo nie, alebo teda marca, alebo... Tu sa jedná o konkrétne o tento jeden termín len. Lebo iný termín sa nedá? Môžu. Však oni majú iný termín, majú tam aj Silvestra, majú tam... Na 1. mája napríklad. Majú tam zabíjačku, som počula, že budete robiť... To máme na konci súťaže, že toto, čo my spomínate, pani Starostka, ale sezóna to bude začala, kde Marici. Dobre, ale my, akože, Luboš, čo vy chcete? My, aby sme zrušili všetko, čo však o to ide. My by sme mali spolupracovať, že proste vy by ste mali dojsť na našu akciu, my dojdeme na vašu akciu a akože nevidí v tom problém. Len teraz, vy ste vedeli, že tam máme ten termín, zabezpečili ste si úplne veľký, ja neviem, teda, akože, ten futbal, ale akože... Ja to mám, ja s tým nemám nič spoločné. Áno, áno. Čaká nás, no toto, uvažovali ste niekto niekedy nad tým, že by sme všetky organizácie sa spojili, urobili veľkú akciu pre decka na ihrisku. A už večer odnesieme deti a večer kľudne môže byť zábava až do rána. Diskotéka decka môže byť. Tak, ako to bývalo. Robili sme to. Tak, ako to bývalo. Každý si prišiel na svoje, decka sa vyblázni. Športový deň, všetko, hudba, hrala, na pár. Vydržíš do MDD? Ja vydržím. Výborné. Ale neviem, či tí hráči vydržia, keď hrajú MDD. Ja to zústam, ne, pre Boha živého, ja to už, tu ide o to, že nachystané máš niečo. Aj tu, aj tam, to, o to ide. Ale vtedy bolo povedané, že to bude v kinosále. Keď som bola na kultúrnej komisii, že tu bude v kinosále, o 3. hodine, že to skončí a tu nebol nič. Ne, to, to je pro vás začne o 3. hodine. A dobre, ja budem sa. Nech sa páči.
večer, vážení páni poslanci, pani starostka, vážení prítomní, som dlho ja na tejto pôde nevystupovala z pozície štatutára školy a teraz tak robím po zvážení, dosť teda dlhom, a zvedomím a s podporou pedagogických zamestnancov aj našich. A robím tak preto, že na tejto pôde, lebo ste nám pracovne najbližší, nemáme inú pôdu, a tento priestor ja vnímam ako oficiálny, ani mám inde kde s týmto vystúpiť. Vedie ma k tomu taký stav, že v tomto období, v poslednom období, nie náhodou a nie ojedinele prichádza zo strany zvonku, smerom ku škole, prichádza k situáciám, ktoré nám trošku, ani nie že komplikujú život, ale robia našu prácu náročnejšou. Dnes sa zvykne hovoriť často, že je taká a taká doba, že sú iné deti, že spoločnosť toto, hento. Je to pravda. Tie zmeny, ktorým prišlo v živote, v spoločnosti a vôbec vo svete, my v škole musíme reflektovať, aj tak robíme, reagujeme na ne. Ale aj tak som presvedčená, že kvalita školy a kvalitu školy v prvom rade určujú tie pravidlá, princípy a hodnoty, ktoré má škola nastavené. A teda to, ako ona rieši, aké sú vzťahy, aké sú materiálne podmienky a toto závisí od nás. A preto aj toto moje vystúpenie teraz verte ako taký kamienok v mozaike, ako možno jeden z prostriedkov, metód, ktorým reagujem na to, čo sa deje. Nazvala veľmi jednoducho, že vyhlásenie. A tak počúvať, možno vás to preberiem. V úvode našej knižky, ktorá nedávno vyšla, sme napísali, že škola je miestom, kde sa stretávajú učiteľ, žiak, rodič a spoločnosť. Ale ak sú tieto prvky v harmonii a spolupracujú, je proces v škole zmysluplný. Úlohou školy je vzdelávať, ale i vychovávať. A predpokladom je, aby prostredie, v ktorom sa tento proces realizuje, bolo pokojné a bezpečné. Denne sa snažíme vysporadovať s problémami, ktoré prináša doba. Našou úlohou je vzdelávať, ale bojujeme s klesajúcim záujmom o vzdelanie. Snažíme sa žiakom vysvetľovať jeho význam v živote. Zvládame prácu s problémovými deťmi, ktorých pribúda a s ktorými treba pracovať osobitne. Pracujeme s deťmi v mimovyučovacom čase, ak majú záujem, lebo aj tento klesá. Bojujeme s narastajúcou administratívou, ale aj s nedobrým vplyvom digitálnych technológií a sociálnych sietí na správanie sa a myslenie detí. V poslednom období však prichádza k situáciám, ktoré nás znepokojujú, narúšajú našu prácu, demotivujú, znechucujú. Darí sa nám riešiť výchovné problémy medzi deťmi, snažíme sa odhaľovať problematické vzťahy medzi nimi a postihovať akékoľvek prejavy násilia a vzájomného ubližovania si. Je o nás známe, že sa zaoberáme každou sťažnosťou, nespokojnosťou rodičov a hľadáme optimálne riešenia. A napriek tomu, že učitelia často suplujú, najmä v oblasti výchovy, úlohu rodičov, sme v poslednom čase konfrontovaní s nespokojnosťou niektorých z nich. Ale aj to je život. Problémom však je, akým spôsobom niektorí svoju nespokojnosť s našou prácou prejavujú. Dnes je doba, keď každý všetko vie a všetko môže. Každý môže spievať, tancovať, podnikať, ale každý môže učiť, niektorí by najradšej učili, kto má učiť a kto nie, rozdelili by úvesky učiteľov, či zostavovali rozvrh. Aj tieto situácie sa dajú odkomunikovať a vysvetliť. Ťažko však chápeme, keď sa rodičia sťažujú na učiteľku, že jej žiaci robia zle. Nemá autoritu, nemala by učiť. Absurdné. Učiteľka je na vine, že jej žiaci robia zle. Postupne však zistujeme, že žiaci robia zle a znemožňujú tým učiť aj ďalším vyučujúcim. Čo má robiť vedenie školy? Vymeniť čas pedagogického zboru? Nie je náhodou problém v tom, že niektorým deťom chýbajú návyky dodržiavanie základných pravidel správania sa, ako sú slušnosť, úcta k dospelým a učiteľom osobitne? Povinnosťou učiteľa je vzdelávať, vychovávať a vykonávať ešte mnoho ďalších prác, ktoré často ani nie je vidieť. Učiteľ má však aj práva a tým základným právom je, alebo by malo byť,
úcta a slušnosť voči jeho osobe. Ak v tomto smere vo výchove nepomôžu rodičia, ak si budú deti vedomé, že môžu beztrestne porušovať pravidlá, lebo pri najmenšom výchovnom probléme rodič vybaví a použije pritom všetky prostriedky vrátane vyhrážok a násilia, doplatia na to nakoniec samotné deti a samotní rodičia. Mnohí z nich si už teraz so svojimi deťmi nevedia dať rady. Útoky na učiteľov menia formu. Nápisy na verejnom priestranstve, anonymné, výhražné, žiadajúce odchod učiteľky. A poslednou kvapkou v pohári je zavlečenie fyzického násilia voči ďalšej učiteľke na pôdu školy. A opäť paradox. Škola sa snaží o vytvorenie bezpečného prostredia a sama je ohrozovaná. Rodičmi, ktorí si na jej pôde vybavujú možno osobné účty. A neubližujú len učiteľke, ale aj deťom, ktoré sú svedkami útoku a ktoré sa z neho dlho spamätávajú. Pedagogickí zamestnanci školy na čele s jej vedením sa ostro ohradzujú voči takýmto postojom rodičov a voči akýmkoľvek útokom a zdravie, či už fyzické alebo psychické, zdravie ohrozujúcim spôsobom komunikácie. Základným predpokladom pre bezpečnosť prostredia, o ktorej sme hovorili na začiatku, a zároveň jediným účinným opatrením je dôsledne dbať na dodržiavanie pravidiel nastavených v školskom poriadku a vyvodzovať dôsledky z ich porušovania. A toto je zároveň aj jediný a prvý základný krok k výchove. Dodržiavanie pravidiel, lebo som zodpovedný za seba, ale aj za iných. Nie som totiž sám a svojim konaním ovplyvňujem svoje okolie. Ak toto rodičia pochopia, ak pochopia, že nám aj v situáciách, keď udeľujeme výchovné opatrenia, ide o deti a záleží nám na nich, potom bude najmä výchovný proces úplný a zmysluplný. Na záver chceme poďakovať tým rodičom, ktorí školu podporujú a spolupracujú s nami aj pri riešení výchovných problémov. Dúfame, že spolu dokážeme presvedčiť všetkých, že škola a rodina majú spoločný cieľ. A na jeho konci sú deti. Vzdelané, vychované a po každej stránke pripravené pokračovať na vyššom stupni škôl. Ďakujem vám za pozornosť. A to nechcem hovoriť o tom, keď tam prídu
Rómovia. To nechcem hovoriť, keď som nesedel v tej riaditeľnej, tak pani riaditeľ by mala problémy. Takže takto sme dopadli. Hovorí sa, že na niektorých školách je to horšie, no. To je slabúčka útecha, toto. Strašne slabá. Takže neviem, o toto išlo toto prehlásenie, aby ste videli, v akej sme situácii. Sme verejní pracovníci, verejní činitelia. Neviem, či môžeme nejakým spôsobom pomôcť, alebo môžete nejako pomôcť, ale myslím, že to bolo potrebné toto. Aby ste videli, aký je stav. To ešte niekde na nejakého verejného plátku, neviem, kam dáme, samozrejme, že to nie je na sociálnom svet, ale... A nejde len o tú poslednú situáciu, teda, ale tam ide vôbec o reakcie niektorých rodičov, že jednoducho sme v tej robote výchovnej s deckami, či bez moci rôznych detí, niektoré naozaj sú si vedomé, že ako dále niečo s nimi chceme riešiť, tak nastupuje rodič. A ten rodič za každú cenu chce vybavovať. A za cenu naozaj aj toto. Čiže o toto nám ide, že nejako dnes do tej verejnosti, že pokiaľ nebudeme ťahať za jeden koniec a pokiaľ si toto rodičia niektorí samozrejme neuvedomia, tak to nebude dobre. A prosíte sa nám to vlastne ten život školský. Ďakujeme, pani riaditeľka, akože nám je ľúto, že takýto stav je. Vždycky sme hovorili, a keď sme spolu aj rozprávali, že rodič je zodpovedný a máme tu taký stav, že deti môžu ubližovať učiteľom, môžu ubližovať aj rodičom a proste je toto právny stav. Je neakceptovateľný, ale ja skutočne neviem, túto vec, čo ste konkrétne spomínali, tu rieši zrejme polícia. No, hovorím, že nie je tu len o tú vec, to už bolo pretečením kvapky, teda pohárnych pohári. Tých útokov na nás je veľa, to nie je len toto, to bolo už posledná vec. Že tu sa takýmto spôsobom vybavujú známky a mne sa stalo, že som mala problém, že keby tam zástupca nesedel riaditeľný, tak zaútočí rodič, lebo on není svojmu dieťaťu. A takýchto situácií je veľa. Čiže toto som ja naozaj zvažovala. Ja som to nebolo, že len tak, alebo z ničoho nič, alebo že robíme veľmi z vecí. My naozaj tie problémy riešime a to nakoniec viete. Ale tie útoky sú čoraz intenzívnejšie. Sú to vážne veci, takže to sú to veľké množství. A ľudia sú znechutení a naozaj teda mnohí, že ale v spoločnosti kvalitní učitelia odchádzajú, riaditelia odchádzajú. A to je to, čo som povedala na začiatku, že mnohé veci si dokážeme vyriešiť sami. Že nevyhovárať sa na to, že sú iné deti alebo že ja neviem čo, ale takýmto javom sa treba postaviť. A týmto mojim vystúpením som to chcela teda urobiť. Lebo pokiaľ budeme vystupovať a pokiaľ budeme hovoriť však rodičia a majú právo a ja neviem čo a budeme týmto takto, takýmto mlčaním alebo vystupovaním riešiť, to nebude dobre. Takže my chceme, aby si bola verejnosť vedomá, že my sme si vedomí samých seba. Lebo už deň učiteľov, budeš to už dávno, akože... To už. Vydal najom, že si váži robotu a to, že častokrát my aj tých rodičov vstupujeme. Že to o tom ani nehovoríme. O pozdravu, pani Nesmí, jasne. Všetko. My sme potrebovali vychovovať asi rodičov, že? No, v poslednej dobe učiteľ zdraví, keď príde ráno, nie deti. Takže je to síce smutná situácia, ale týmto mementom sa budem snažiť ukončiť toto naše rokovanie. I keď je to smutné, tak pevne veríme, že možno aj tento spôsob. Budeme sa snažiť zvýšiť povedomie rodičov, našich detí aj niektorých starých rodičov, iba rodičov.
To je to, že je to dovolené. To je to. Právne je to dovolené. Tak, čiže sme sa dostali. No. Dobre. Ďakujem všetkým za účasť, za podnetné príhovory. Všetkým sa budeme zaoberať. Poslancom prajem pekný týždeň, občanom príjemný dobrý večer a stretneme sa.